Volám sa Silvi Zaďková, už pomaly 12 rokov sa venujem výrobe kabeliek, batohov, peňaženiek a rôznych doplnkov pre ženy. Výroba kabelky obnáša niekedy viac, ako sa na prvý pohľad zdá. Niekedy je to úplne obyčajný nápad, bliknutie žiarovky a niekedy je to proste zdĺhavý proces vyberania materiálov a kombinovania modelu. Moje kabelky sú oproti iným výnimočné tým, že každý kúsok je vyrábaný ako originál, žiadna kombinácia sa vlastne neopakuje, preto aby každá žena mohla mať svoj jedinečný kúsok a aby si mohla povedať, že toto je môj originál. Model, ktorý by mi najviac pomohol, by bol Fiat Scudo, pretože je to veľkostne taká malá veľká dodávka a podľa mňa celkom hodná aj pre ženu.